Turiec je región veľmi dobre známy svojou nádhernou prírodou a bohatou históriou. A práve v jeho srdci leží malebná obec Turčianska Štiavnička s jedinečnou atmosférou. Prvá písomná zmienka o obci siaha až do roku 1474. Odvtedy si prešla bohatou a pútavou históriou. Jej ďalšia kapitola sa začína písať práve obnovou významného revajovského kaštieľa a s ním spojenej výstavby priľahlého apartmánového komplexu. Veľmi sa tešíme na tento projekt Château Revaj, pretože prinesie nielen nových občanov, ale nových návštevníkov a máme čo ukázať. Skrýva v sebe totiž mnohé klenoty, ktoré isto stoja za povšimnutie. Môžu vidieť v našej obci teplické serpentiny, ktoré postavil grof Revaj. Takisto tu máme rodný dom Jana Kostru, expozíciu zvonov, expozíciu malej lesnej železničky, ktoré takisto dal postaviť grof Revaj. Ako vníma projekt Château Revaj samotná obec? Pozitívny, to bude mať vplyv na obec, nakoľko aj občania, aj široká verejnosť sa teší na rekonštrukciu tohto kaštieľa, aj tohto parku anglického. No a takisto máme tu na občiansku vybavenosť, ako je základná škola s materskou školou a tešíme sa na rekonštrukciu kultúrneho domu, ktorý je takisto najväčší v Turcii, aby sme prilákali aj takto tých návštevníkov a mali byť kde ubytovaní v tých apartmánoch, keď bude nejaká veľká akcia. Minulý rok oslávila Turčianska Štiavnička 550. výročie prvej písomnej zmienky a pri tejto príležitosti vznikla významná publikácia o obci s názvom Moja rodná, kde sa skoro na každej jednej strane spomína o kaštieli a o anglickom parku a o všetkých veciach, ktoré dal vybudovať grof alebo rodina Revajovcov. Château Revaj spája historické dedičstvo s modernými potrebami, čím vytvára harmonické prepojenie minulosti so súčasnosťou v jednom funkčnom celku. To spozná svoju minulosť, ľahšie sa mu kráča do budúcnosti. A týmto by som to uzavrel, že sny sa stávajú skutočnosťou tu v Turčianskej Štiavničke a v Château Revaj.